Nikto nevie. No, už. Čo chcete? A keď o to prídem, tak... Ako o prácu? No? Keď toto poviete? No možno áno. Vážne? No. A čo chcete? Tak chcel by som to povedať celé vlastne. No, že jak to celé prebiehalo a keď to bolo pre mňa zároveň aj smiešné, aj som nevedel, že čo z toho môže vzniknúť. Ale čo prebiehalo? Je to doteraz neviem. No, keď vysedávate v Ríme na kávičke a zrazu vám niekto zavolá a povie vám, že pán Kemka, pošleme vám do mailu takú volebnú výzvu, keďže ste externý spolupracovník RTVS, tak údajne teda pani mi to rozprávala do telefónu, že všetci tí externí a interní pracovníci by mali podpísať také vyhlásenie pred voľbami, že budú nestranní, že nebudú sa zapájať do žiadnych volebných akcií, mítingov, nebudú podporovať žiadnu stranu. A mne to prišlo také... Ja som vôbec nevedel, o čo ide, lebo veď pijete kávu niekde v Ríme, tak príjemne oddychujete. A mne to išlo tak celé v hlave, teraz mi tak išlo, že hneď som tam videl toho Nikodýma, v hlave som tak Nikodýma videl, že jaká RTVS, aká tvár, aký hlas, lebo vlastne som zabudol povedať, že ja som od nejakého júna hlasom Jednotky, nahrávam všetky tie upútavky, čo je veľmi príjemná práca. No ale som hlasom teda RTVS a ja mám pocit, že Martin Nikodým, keďže je každý piatok v prime time v najobľúbenejšej relácii Milujem Slovensko, že on je tvárou verejnoprávnej televízie. Tak toto mi tak prebleslo v hlave, že čo? A tak sa jej pýtam tej pani, že a nemá v tom prsty náhodou Smer? Tam bolo ticho, ona bola celý čas taká rozpačitá. A ona mi povedala, že asi tak. Tak mne už tá káva mi zabehla a hovorím, že viete čo, keď sa vrátim na Slovensko, tak potom to budeme riešiť nejako. Medzi tými do toho mailu toto poslali, že teda mám byť nestranný a vlastne mám podpísať niečo, čím sa zaväzujem, že nebudem sa vyjadrovať teda k voľbám a nebudem nikoho podporovať. Čo je pre mňa samozrejmá vec, lebo ak som hlasom verejnoprávnej televízie, tak podľa mňa, no nemám to svedomie, aby ja som nahováral nejakú stranu. Či už je ľavá, pravá, alebo zelená, fialová, červená. To je jedno, nemôžem nahovárať nič. Iba verejnoprávnu televíziu. No ale ja sa pýtam, prečo potom pán Nikodým, ktorý je tvárou slovenskej televízie Jednotky každý piatok, vysedáva spolu s Ficom a s Kaliňákom na predvolebných mítingoch a tvárime sa, že je to v porádku. Ale ďalšia vec je, teraz som sa to dozvedel vlastne z denníka N, že Nikodým takúto volebnú výzvu ani nedostal. Že on o tom ani nevedel. Tak ja neviem, že ja som... Asi sa ma boja. Alebo čo? Lebo ja to nechápem. Takže ja som si povedal, že tak OK, podpíšem to, veď ja s tým problém nemám, ale počkám na pána Nikodýma, že ak sa vyjadri.